Well, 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 monštra, zdravím vás a vítajte v ďalšej časti Dragon Age Inquisition. Momentálne sa nachádzame v zimnom paliaci, ktorý je práve centrom konania mierových rozhovorov medzi imperátorkou Celine, uzurperom Gaspardom a ambasátorkou Brielou, ktorá vlastne zastupuje elfov v týchto mierových rozhovoroch. A snažíme sa tu pravde zachrániť, prípadne pomôcť, dopomôcť k zabitiu imperátorky Celine podľa toho, ako sa rozhodneme. A prípadným nájdením práve tohoto asasina vraha na tomto plese. Ako inkvizítorka tu zastupujeme pravdaže záujmy samotnej inkvizície a snažíme sa vyťažiť z toho čo najviac. Tentokrát sa nám otvorilo práve West Wing, čo znamená hosťovské krídlo. A práve v tomto hosťovskom krídle si budeme môcť nájsť nejaké ďalšie dôkazy, ale ešte predtým idem navštíviť, tuto by mala byť niekde, myslím, Cassandra, s ktorou si pohovoríme o jej názoroch na tento ples. Let's find the Venatori collaborator and get out of here. Well, Cassandra, od ťa to chceš najrýchlejšie vypadnúť, že je to strata času ako všetky orlesiánske veci, ktoré týto šlachta robí. Proste rýchlo nájdeme venatorského kolaboranta a rýchlo ťa to vypadne, pretože seriózne už asi ješ krípu zuby. Have you witnessed anything noteworthy? Nothing yet. I will let you know. Že zatiaľ si nič nevšimla. Keby si niečo všimla, tak nás nechá vedieť. You don't seem to care much for the ball. Orlesians pretend their petty squabbles are a game. Yes, let us treat murder, corruption and deceit as delightful amusements. How wonderful. We are here to save Empress Celine and it galls me. Why does she merit our protection? The Empire would be better off without her. Gaspard is the leader Orlay needs in this crisis. Gaspard je líder, ktorého Orlay potrebuje v tejto kríze. Prečo sme tu vlastne zachránili imperátorku Orlay? Imperium by bolo lepšie bez nej. Myslíš si to? You support the civil war? Of course not. Chaos is what Corypheus wants and we must oppose him. Were it up to me, however, I would let Celine fall and Gaspard take the throne. He would see the true threat, not spend his time throwing balls and writing letters. Že keď necháme usadnúť ako imperátora Gasparda, tak uvidí pravú hrozbu a nebude konať nejaké bály a písať listy a píčoviny. Takže, Cassandra... Stay alert. We don't know where the enemy is hiding. I'll be watching for trouble. The sooner we leave this place, the better. Čím rýchlejšie odtiaľto odídeme, tým lepšie. Takže Cassandra vlastne by... odporučovala Gasparda, pretože je to pravý vojenský líder, ktorého Orlay. Ako to bolo s tým Batmanom. Ktorého si Orlay zaslúži, ale zrovna ho nepotrebuje. Myslím, že tak nejak to bolo. Jednoznačne, Cassandra je za Gasparda, Sera je za Celine, pretože má pekné šaty. A my sa ideme pozrieť tuto ďalej, uvidíme, či niečo práve nového vypátrame. No sekundičku, popozeráme sa. A tu máme dvoch elvov, ktorí si tam niečo šepocú, takže poďme si ich počúvnuť. We are not serving drinks. Bother someone else. OK, takže dva elfovia nám povedali fuck you bitch. A my si teraz nájdeme krásne miestečko, odkiaľ budeme môcť odpočúvať konverzáciu. The package is in the guest wing. Upper room. The one of the garden. Statuette. Že balíček je v hosťovskom krídle v nejakých horných miestnostiach. OK, že pri nejakej soche. Zaujímavé. Dobre, pozrime sa ešte tu na oko. By the way, v tejto misii musíte Kurafix používať tento radar veľmi veľa. Veľmi veľa, aby ste práve získali všelijaké takéto poschované vecičky. Takže túto to musíte používať v podstate skoro stále, aby ste získali koiny, ktoré vám... Interesting, čo bolo interesting, tam sa dá niekde odpočúvať alebo čo? Aby vám práve tieto koiny môžete házať potom do fontány, čo vám dá ďalší cult approval. A potom práve tie dokumenty hľadať, aj tie sa dajú nájsť takýmto štýlom, že vlastne hľadáte všade naokolo seba. Alebo tu máte práve tieto červené kruhy, takže začneme počúvať klebetám. Vidíme, či niečo zistíme.
zaujímavé. Just gossip. Just gossip, to znamená, že sme nezistili nič, že to bola len klebeta. Takže budeme sa sem musieť vrátiť, keď sa toto koleso ako keby respavne a znova počúvať. Zatiaľ sa však ideme pozrieť sem, tuto máme ďalšie kolesko, ktoré môžeme odpočúvať tajné rozhovory. I had no idea. OK, toto sme získali, skvelé. Tu máme pravda, že... Á, vidíte? Vidíte, tu získame ďalšiu mincu, paráda. Nejakú správičku si zoberieme so sebou, luxuska. Teraz sa porozprávame s Gaspardovým, myslím, že toto je Gaspardov strýko, ktorý nám práve tiež pridá reputáciu. Well, well, the Inquisitor. Here as a guest of my nephew, no less. I'm curious. I didn't know the Grand Duke was your nephew. He's my brother's eldest boy. Always a difficult child, Gaspard. Never listened, never did what he was told. He was raised a prince. All his life we told him he would be emperor. It was his destiny, his duty. What else should he do with his life if not fight for his destiny? Celý život bol vychovávaný ako imperátor. Čo má teraz robiť iné ako práve... čo má iné robiť ako bojovať za svoj osud? On mal byť imperátorom a Selin ho pekne krásne s ním vyjebala, no. Have you noticed anything strange this evening? My niece Rorianne hasn't spoken to me all evening. That's not like her. What can you tell me about the Civil War? If you are hoping for insight, you've come to the wrong man. It's war. It is brutal and terrible and sometimes necessary. There's nothing more to say. Vojna je brutálna, strašná a občas potrebná. Another time, my lord. Jednoznačne, tým, že sme sa s ním porozprávali, sme získali ďalší nejaký cult approval, takže už sme na 50. A tento týpek je tiež super. Philip should have returned hours ago, dallying with some serving girl while I deal with Gaspar's vitriol. Philip sa mal vrátiť už pred hodinami, zatiaľ čo on si flirtuje s nejakou roznášajúcim dievčatom alebo s nejakým slúžiacím dievčatom, tak ja musím niečo s Gaspardom. Absolútne nevieme, kde je Philip, ale odpoviem na to, Philip je strašný zmrt. Awfully selfish of this filly, running off to play and leaving you with all the work. I've half a mind to inform the Dowager. That would teach him to shirk his duties to roll some elven maid. Tonight of all nights, leaving me to convey Gaspar's death threats to the council. Wonderful timing, Philip. Thank you for listening to me, Rant. You are too kind, Inquisitor. Proste sme tohoto týpka podporili v nejakom pičovaní na nejakého Filipa a získali sme ďalších 10 cult approval, prosím pekne. Že hovorím, tento cult approval nie je nejak extrémne ťažké získať. You don't want to be here, stranger. Práve tuto môžeme odpočúvať týchto dvoch elfov, ktorí sa znova s nami nechcú rozprávať, takže tu sa nám otvorila možnosť, že ich môžeme podpočúvať. Pozrite sa, na zemi je krv. Tiež docela zaujímavé. Takže niečo sa tiež deje práve v servantskom krídle alebo v služobníckom krídle. A že vraj to idú pojať Briale, že nikto odtiaľ nevyšiel a vidíme tu stopy krvi, po ktorých sa práve môžeme vydať a tuto evidentne niekto mal seriózny problém. Ale ešte predtým to tu trošička prejdeme a zistíme, či tu nenájdeme niečo zaujímavé. A našli sme niečo zaujímavé. Halam Shilal Investigation Clues Briala. Vlastne tu máme vchody práve Brialiných agentov medzi služobníctvom do krídla služobníkov a nikto sa odtiaľ nevrátil. Potrebujú ihneď pomoc v tomto služobníckom krídle. Niečo sa deje v krídle služobníkov, tam sa zanedlho dostaneme, ale ešte predtým to musíme stále preskúmať túto. Takže začneme to trošička skúmať, idem sa pozrieť práve do toho červeného kolečka, či tam teraz už mi ne... Či vlastne teraz nezískam nejaké zaujímavé klebety. Á, super, získali sme ďalšie klebety, super. A teraz môžeme pokročiť ďalej práve do týchto záhrad, kde si nás zastínú túto zástupkyne samotnej imperátorky. Tieto tri sú ako keby hlas imperátorky. May we have a word? It is very important. The Empress has sent us with a message for you.
How can I be certain this message is from the Empress? We three wear the masks of House Valmont. They signify that we are public faces of the Empress. They are also extremely fashionable. Funny that she couldn't give me this message when we spoke. Oh, she could not speak freely in front of the entire court, Inquisitor. Empress Celine is eager to assist the Herald of Andraste in her holy endeavor. She will pledge her full support to the Inquisition as soon as the usurper Gaspar is defeated. Let me guess. All she wants in return is for me to help her defeat the Duke. Oh, this is not meant as a bargain by any means, Inquisitor. The support of the Empress is not conditional. It will be yours once the negotiations are concluded. The Empress is the most skilled diplomat in Thedas. Gaspar is hopelessly out of his depth. But we have taken enough of your time. Please, enjoy the masquerade, Inquisitor. OK, tieto tri nám predali správu od samotnej Celine, že hneď ako skončia mierové jednania, tak získame, Inkvizícia získa jej podporu. A no v podstate, že dá Inkvizíciu svoju podporu, hneď ako bude uzurper Gaspard porazený. Ono, opýtali sme sa ja, čo za to chce, aby sme pomohli práve poraziť tohoto Gasparda, a oni nám povedali, že nie, že Imperátorka je veľmi, veľmi dobrý diplomát a že Gaspar nemá proti nej šancu, takže vlastne máme len počkanie, sa skončia mierové konania a kompletná podpora Orlej a kompletná podpora Imperátorky Inkvizície v podstate prebehne. Áno. Dobre, tu si hodíme nejaké práve tieto Caprisone coin, ktoré nám práve dávajú, ako vidíte, ďalší kúd a provol. Za jednu dostaneme jednu. A teraz, tuto máme možnosť vypočúvať tamtých dvoch gentlemanov, keď sa s nimi porozprávame. O, tu máme Doriana, takže s tým pokecáme. This is all so familiar. I half expect my mother to materialize from the crowd and criticize my manners. Že veľmi mu to pripomína, niečo mu to pripomína, že normálne cíti, kedy sa tu niekde zmaterializuje jeho matka a začne ho zjebávať za jeho chovanie. Is this how the elite of Devinter carry on? You could almost mistake this for a soiree in the Imperium. The same double-dealing, elegant poison canapes. It's lacking only a few sacrificial slaves and some blood magic. But the knight is still young. OK, že či je to podobné práve balom v Impériu? Že je to skoro úplne rovnaké, akurát tu chýbajú otroci a krvavá mágia. Ale že noc je ešte stále mladá, takže môže prísť aj k tomu. Have you seen anything I should know about? Other than an overabundance of lavender perfume? No, nothing extraordinary. Či videl niečo zaujímavé, okrem toho, že niekto používa príliš veľa parfumu, tak nič. What if your mother were actually here? Where'd we be then? Short one mage after he's dragged out by his earlobe. I'm having difficulty picturing that. Picture me a young boy of 5 years then. She certainly always has. OK, že čo by sa stalo, keby tu vážne bola jeho matka? Že Inkvizícia by mala jedného mága menej, pretože by ho odliekla za jeho ucho. I appreciate that you were willing to come here. And expose myself to all this exquisite finery and exotic wines? Such hardship. Not everyone's likely to be friendly. That's all I meant. It's true. You'd think I smelled of cabbages the way they wrinkle their noses. It's of no concern, but thank you. Že sme radi, že sem prišiel s nami. A v podstate také tie klasické kecačky okolo toho. Že všetci sa na neho pozerajú, ako keby smrdel alebo niečo také, pretože je z Impéria. Práve tu, keď budeme počúvať tento rozhovor, tak budeme počúvať tamtých dvoch týpkov, ktorí sú to blízko, ktorí sa bavia. No, I'm quite certain it was blood on the tiles. If they're playing the game, they're not doing it very well. You don't leave evidence if you play to win. With Gaspard and that elf woman here, the only one playing to win is Celine. OK, keď to ešte raz budeme počúvať, tak zistíme, že sa budú zhovárať práve o tom, že o vojne medzi mágami a templármi. You only say that because you fancy the Empress is better off a state. It sickens me to think of the chaos those Maleficarum are causing across the Empire. Even you cannot deny that the Templars abandon the faithful in their darkest hour. How can you condone that? They are the ones who should be brought to heel, if you ask me.
OK, oni majú také rozdvojené názory, jeden zastupuje Templárov, druhý mágov, ale keď sa jeden z nich porozpráva, tak máme na výber, že napríklad, áno, súhlasím s tým, aby sme zastavili mágov, a keď to spravím, tak získam proste agenta do inkvizície od týchto dvoch týpkov. We have had enough of the pyres and the raids and the constant threat of violence. My steward will contact your ambassador. I have skilled people who could be put to great use. Gentlemen. Že kontaktujú jeho steward kontaktuje inkvizíciu a proste máme nového agenta. Len tým, že sme počúvali tento rozhovor. Tu máme ďalšie dvere, do ktorých sa práve dá tá hála, ale myslím, že ďalšie nejaké hály zatiaľ nemáme. A tieto dvere sa nemôžeme otvoriť. Keď otvoríme tieto dvere, tak automaticky nemôžeme otvoriť všetky dvere, ktoré potrebujeme otvoriť, aby sme sa dostali ďalej. Alebo lepšie povedané, aby sme získali všetky dôkazy. Tam tie dvere otvárať nebudeme. No, a teraz môžeme ísť práve po tejto záhradnej stene a dostaneme sa ale do oblasti, kde už sme mimo plesu a pomaly, ale iste nás začne klesať práve ten samotný Kurt Approval, čo je ten timer. Takže musíme sa teraz pohybovať rýchlo. Tuto na to práve oznámilo, že teraz vlastne nás začne tento Kurt Approval klesať, takže musíme sa pohybovať rýchlo, aby sme zabezpečili čo najviac dôkazov, aby sme zabezpečili čo najviac vecí, ktoré tu potrebujeme. Dobrá správa je, že ja už viem presne kam mám ísť, viem čo mám robiť, takže nebudem sa tu zdržovať nejak dlho, takže nebudeme potrebovať ani toľko tých škandalóznych správ. Myslím, že tuto potrebujeme jednu hálu, toto potrebujeme otvoriť, pretože všetky tie krvavé stopy, ktoré som vám spomínal, vedú práve sem. Sekundu, myslím, že tu nie je nič, takže som sa vyšiel úplne zbytočne. Tie krvavé stopy, ako vidíte, vedú práve sem, takže niečo sa tu deje. Na tieto dvere musíme použiť tú jednu hálu, ktorú sme práve získali. A tu práve získate... sekundu. Tu práve získate list práve od Gasparda Selin, ktorý tvrdí, že v podstate Briala hromadí nejakú tajnú armádu elfov, ktorá môže byť veľký problém, a proste Gaspar píše Selin, že by sa mali spojiť práve proti tejto Briale. A teraz sa dostávame vlastne do osobných priestorov práve Grand Library, alebo do veľkej knižnice, a práve tuto vo veľkej knižnici sú jedny tajné dvere, ktoré teraz keď potiahnete túto knihu sa otvoria a dostaneme sa do tajnej pracovne samotnej Selin, a v tejto pracovni práve nájdeme všelijaké takéto okultné veci, ktoré tu ona zbiera. Neviem teda, či je to pracovňa Selin, alebo pracovňa toho mága, toho apostolického mága Lady M. Nie, toto je pracovňa toho apostolického mágy, tej apostolickej mágyne, ktorá pracuje pre Selin. OK, toto je zase list od nejakej Lady M. Práve pre Selin, ktorej jej hovorí, že asi tu nebude bezpečno a niečo v tom zmysle. Tu vidíte, máme nejaké ďalšie plány na boty, nejakú... A zvony. To sú zvony, ktoré ohlasujú začiatok bálu a že mali by sme sa dostať do bálovej miestnosti, pretože zvony zvonia, lenže do bálovej miestnosti ešte nejdeme, pretože s týmto práve, s touto fakulou, ktorú tu máme, môžeme práve odhaliť tajnú pasáž. A presne to teraz idem spraviť. Odhaliť tajnú pasáž, ktorej získame, myslím, jeden z prvých dôkazov, ktorý potrebujeme, aby sme úspešne splnili celú túto misiu v tomto zimnom paláci. A tu to máme, dámy a páni, pozrite sa na to. Chvíľko mi trvalo prvýkrát, kde som to zistil, akým spôsobom práve tieto fakle zapaliť, ale je to pomerne jednoduché. Najprv tie napravo smerom k pracovni, potom tie naľavo smerom k pracovni. A tu máme zase nejakú tajnú chodbu, v ktorej máme zase nejaký lúd a... A pozrite sa, čo sme dostali. Dostali sme 10 plus 10 Kurt Approval za to, že ideme neskoro na ples. Myslím, že keď tretíkrát budú zvoniť, tak dostaneme Kurt Approval minus. Takže teraz už rýchlo to tu vyberiem a musím si odtiaľ to pohnúť. Ono, že vraj sme... Počkaj, ako to povedal? Že vraj sme... ideme modne neskoro. Ideme modne neskoro na bál a tým pádom sme si získali Kurt Approval, že proste nejaké zvony, prečo by sme ich mali počúvať, my sme zasraná inkvizícia. Ono tuto je ešte sa kam vrátime, holy shit. Toto je ešte kam sa vrátime, tam sa ešte vrátime práve do tej knižnice, pretože ešte tam nájdeme pár dôkazov. Ale teraz sa práve ideme vrátiť do tej bálovej miestnosti práve kvôli tým zvonom, ktorí nás volajú, pretože, well, začína sa bál, takže musíme sa zúčastniť.
Takže poďme na to. Oh shit. A tretie zvolenie. Ja som to nestihol, mal som sem ísť rýchlejšie. A neviem, či som si to kurva fix nemal uhadnúť, pretože nebudem mať toľko kurt a provalo, ale fuck it, fuck it. Now I'm just playing late. Že tretie zvolenie, do prdele, tak to už som neskoro. Prečo ja som si myslel, tretie zvolenie znamená, že kurva fix neskoro. Well, fuck. Well. What have we here? Čo to tu máme? Poznáte ten hlas? The leader of the new Inquisition, fabled herald of the faith, delivered from the grasp Morrigan. By the hand of blessed Andraste herself. What could bring such an exalted creature here to the Imperial Court, I wonder? Do even you know? Morrigan, moja najľúbejšia mágina z Dragon Age Origins je späť, prosím, pekne. V Dragon Age 2 sme o nej ani nepočuli a v Dragon Age Inquisition sa vracia. Holy shit, tá ženská vás celý čas v Originse len uráža, ojebáva, podváza a snaží sa s vami vyjebať. Ale aj tak je to kurňa fix najlepší charakter a vynikajúci CC mage. Vynikajúci mák do skupiny, ktorý vlastne ovláda davy nepriateľov. Čo privádza takúto úžasnú kreatúru do imperiálneho paláca? Vie to dokonca aj ona sama? Á, je to tajomstvo. Nikdy nevieme. Such intrigues obscure much, but not all. I am Morrigan. Some call me advisor to Empress Selene on matters of the arcane. A to je ten apostate, to je tá mágina. You have been very busy this evening, hunting in every dark corner of the palace. Perhaps you and I hunt the same prey. Boli sme zaujatí, lovíme v každej časti palácu. Možno, že lovíme rovnakú korisť. Preto nám Leliana povedala, že je schopná všetkého. Leliana nikdy nemala Morrigan rada v Dragon Age Origins a obidve tam boli ako parťačky, takže Leliana si s Morriganom moc nerozumie. To je dobrá otázka, že či lovíme rovnakú korisť. To je dobrá otázka. I don't know. Do we? Neviem. You are being coy. I'm being careful. Not unwise, here of all places. Allow me to speak first. Recently I found and killed an unwelcome guest within these very halls. An agent of Tevinter. So I offer you this, Inquisitor. A key found on the Tevinter's body. Where it leads, I cannot say. Yet if Selene is in danger, I cannot leave her side long enough to search. You can. Takže. Nemôže opustiť Selene, pretože Selene je v nebezpečenstve. My môžeme. Dala nám práve kľúč k krídlu pre servantov, pre sluhov. A čo sme počuli? V krídle pre servantov je docela nejaký seriózny prúser. Takže ona nám dala teraz, ona o tom prúseri tiež vie a dala nám kľúč do tohto krídla sluhov. Takže určite sa tam pôjdeme pozrieť, ale ešte predtým troška zistíme. You left Selene alone. Is that wise? I must return to her anon, but she is safe enough for the moment. 'Twould be a great fool who strikes at her in public in front of all her court and the Imperial Guard. Že bol by to strašne nejaký magor, ktorý by ju v to v podstate zabil pred celým dvorom a že teraz je evidentne v bezpečí, takže išla sem k nám nás informovať, ale že za chvíľu sa musí vrátiť samotnej imperátorke Selene. What's your interest in protecting Empress Selene? Are you her bodyguard? Do I seem a bodyguard to you? If anything were to happen to Selene, eyes would turn first to her occult advisor, even if they knew otherwise. There are sharks in the water, and I will not fall prey to them. Not now, not ever. Keby sa čokoľvek stalo Selene, tak prvá podozrivá by bola ona, takže preto nenecháš ralokov naokolo, aby si na nej zgustli a preto sa stará o to, aby Selene zostala nažive. Ona by the way zabila tiež niekoho, z koho sa dozvedela práve, že
že niečo sa deje práve v tom krídle pre tých sluhov. Why did you kill the agent? He might have had useful information. I would not have slain the man on sight had he not attacked me first. Why? Undoubtedly I caught him in an illicit act. I did not know from whence he came until after the battle, and regret only that I could not capture him alive. What intentions the Imperium has here, I suspect you know far better than I. OK, že vieme, ktoré dvere práve tento kľúč otvára. This key may lead there. The ambassador does have eyes and ears everywhere, does she not? Proceed with caution, Inquisitor. Enemies abound, and not all of them aligned with Tevita. What comes next will be most exciting. Máme byť opatrní, že Tavinter má všade svojich špehov a čo príde ďalšie, bude veľmi vzrušujúce. Takže uvidíme. Jednoznačne, teraz si mierime späť ako keby do tej veľkej knižnice, pretože tam sa dajú ešte nájsť porôzne zaujímavé vecičky. Aj keď teda, ale to už som tam mohol zostať, keď už mi to aj tak zobralo ten Kurt Approval. A potom sa pôjdeme vydať práve do tohto krídla presluhov, aby sme zistili, čo sa tam do prdele deje, pretože vyzerá tak, že sa tam deje niečo veľmi nemilé. Takže z húru hore. A myslím, že tam v tej miestnosti som to vylútoval kompletne celé, takže tam už nemusíme ísť. Jedine, čo nám zostáva, je práve s týmito dverami sem a tuto pozisťovať čo najviac. Ako vidíte, máme tu nejaké už tajné predmety na podlahe. Tuto myslím, tiež sú nejaké dokumenty, ktoré môžeme zobrať. Scandalous password, super. Toto nám pridá už 22 práve do toho. Toto Kurt Approval, ale to má docela série, že som toľko Kurt Approval stratil. Páme, toto sú dvere, do ktorých sa práve môže dostať len ten. Len Roguna. Neviem, či je tu niečo, myslím, že niečo podobné pre Variora tu nie je, len pre Rogunu, takže to je docela bullshit. Ale tu sú tiež len nejaké, ako vidíte, takéto truhličky, ale určite sa šiknú. Pozrite, na týchto dvoch truhličkách hneď som našiel dva plániky, čo je úplne paráda. Získame nejaký dokumentík, dobre. Tu myslím, medzi týmito stolami je niekde tiež ďalšie dokumenty škandalózne, z ktorých získame ten Kurt Approval. Ono, ja sa o ten Kurt Approval nebojím, aj keď sme ten Kurt Approval nejaký stratili, tak stále tu bude veľa ešte akcií, z ktorého práve tento Kurt Approval získame, takže ono je to nie nejak jedno. Dobre, takže, prešli sme si... Počkaj. Není som si teraz istý, myslím, že som tam niečo nechal. Myslím, že som tuto nechal... A, vidíte? Ja som to vedel. Ja som vedel, že som tu niečo nechal. Jednoznačne, ako vravím, teraz ideme práve do toho krídla pre tých sluhov. Alebo vrátime sa najprv k Reliani, aby sme jej dali nejaký ten... nejaké tie dokumenty. Viete čo, myslím, že 45 kurt a problém nám stačí na to, aby sme to krídlo pre tých sluhov zvládli, takže poďme najprv tam. Neobjavil sa tuto niekde niečo? Myslím, že nie. Možno... Myslím, že ďalšie veci sa objavia až práve po tom, čo vlezieme do tohoto krídla, takže... Poďme najprv sem. Uvidíme sa po loadingu. OK, ako vidíte, sme v krídle presluhov. Hra nám hneď hovorí, že máme si nasadiť náš equip, pretože evidentne všetkým dala equip dole po tom, čo sme sem prišli. Takže počkať sekundu, ja som mal čo? Ja som mal myslím túto zbroj na se... Ja tú zbroj nemôžem dať na seba. Oh shit. Ja si musím dať nejaký takýto bullshit obyčajný. Jop, OK. Nevadí. Dáme si takýto obyčajný bullshit, teraz neviem, čo som mal na sebe ďalšie, tuším túto helmu, ale nie som si úplne istý. Pretože tam tú armoru mám zabugovanú, je nejakým spôsobom bugnutá a čo to robí je... Dobre, tebe dáme toto cica, dáme jej nejakú helmu, teraz neviem absolútne, ktorú to mala. Kriste, pane. Bože môj, ja absolútne netuším, čo mali na sebe, myslím, že toto mala, ale... Alebo nie? Boj bože! A viete čo, myslím, že toto mal, ale nie som si istý. Dorian, ty si mal čo, kurňa fix? Ty si mal asi predkladám, toto vyzerá škom jak zasraný šako. A mal si na sebe toto a Sera mala na sebe, myslím, to. Viete čo,
Sere, môžeme dať túto moju armoru, pretože ja ju teraz nebudem používať. Akurát neviem, či sa jej tiež nezabuguje v rozhovoroch. Ono, čo sa deje, je, že celé toto torzo sa jej posunie a tu máme nič neviditeľné, keď používame tú armoru v rozhovoroch. A to torzo sa dá na hlavu a vyzerá to fakt dementne. Nie, vyzerá to strašne. OK. Takže Sere sme dali tieto veci, dobre, super, to máme poriešené, všetci... Nie, nie, nie. What fully qualified arsehole stops to kill a cook? OK, že ktorý plne kvalifikovaný zmrt zabil toho. Zabil... kuchára. Jednoznačne, ja som nám zabudol dať ešte zbrane, takže ja mám tento luk, keď si správne pamätám. Neviem, aký luk má presne Sera. Myslím, že tento má Sera. Cassandra mala túto sračku, hodne dobrý meč, ktorý som úplne náhodou našiel. To je náhodný drop, myslím, že mala tento štít. A Dorian mal... teraz neviem, ktorú z týchto stafiek. Myslím, že... myslím, že túto? A nie som si istý. No, dobre, takže sme ich vybavili. Ako vidíte, sme v Servantskom alebo v Krídle sluhov. Ako vidíte, je to tu docela v nepríjemnom stave. Všetci sluhovia sú vyvraždení, takže evidentne sa tu deje nejaká poriadne šialená akcia. Evidentne to tu niekto dáva poriadne do late a pravda, že budeme sa snažiť prísť na to, kto to tu dáva do late. Ono Sera má ešte jeden point. Ono popravde má 3 pointy, takže... no, takže ho nejak vybavíme, dáme jej túto flašku. A môžeme jej dať... Toto, neviem vôbec, čo som jej dal, ale ono je to asi teraz úplne jedno. Flask of Fire aby používala, tieto veci aby používala. OK, myslím, že Sara je vybavená. A poďme sa rovno pozrieť na to teda, čo sa tu deje, akurát, že ešte predtým sa zastavíme tu, pretože tu je ďalšia schovaná hala statue, ktorú musíme získať a tá sa dá získať len štýlom, že budeme skákať jak idioti a klikať po nej, čo sme presne teraz previedli. Tuto máme ešte nejaký mech, ktorý určite vylútujem, pretože nám nájdeme určite nejaké super zaujímavé veci, napríklad zamat, jasné. Prečo by niekto v mechu v kuchyni nespieval zasraný zamat? A už nám padá pomaly, ale si kurt approval. Takže rýchlo si pohľadnúť ďalej, tu je myslím ďalšia hala, holy shit. Niekto tu robil seriózny masaker, tu je ďalšia hala stečí. Takže už máme 4/10 a myslím, že tu niekde v týchto záhradách sa schovala ešte posledná hala stečiu. A keď spadneme sem dole, tak zistíme, kto tu za tým, to je na sere sa tá armora nebuguje, to je dobré. This guy's way too fancy to belong down here. What's his story? Is that the Chalon family crest? What have you been up to, Gaspard? Time to have a word with the Duke. No, no. A tu už máme hajzlo. Už viete, kto tu robí bordel. Zasraný Venetari, kto druhý? Tory agent! OK, takže ich dáme pekne krásne do late. Teraz začneme tu robiť bordel troška my, doteraz ste tu zabíjali nevinných a bezbranných elfov. Lenže teraz prišla Inquisícia zmrdí, takže si to pekne krásne vyžadte. Hej, čo robíš? Čo si myslíš, že robíš? Living bitch! OK, takže Venetari týmko sme dali do late. A čo sme tuto našli, je mŕtvola nejakého ambasádora a práve v chrbte má dýku so znakom Gasparda. Čo je docela zaujímavé, ktorý idiot by nechával v mŕtvole zapichnutý nôž so svojím znakom? Až príliš očividné. Toto rozhodne nebol Gaspard, ale niekto, kto to seriózne na ňo chcel lašiť. Kto? Well, možno sa to dozvieme, možno sa to tiež nedozvieme. Nebudem o tomto plese nejak extra do budúcnosti, alebo nebudem nejak prebiehať tento ples, pretože... well, proste jednoducho to nechcem predbiehať, chcem, aby ste videli výsledok tohoto plesu sami, ale toto som si uvedomil v podstate už vo chvíli, keď som tu bol prvýkrát, že toto asi nebude práca Gasparda, pretože je to až príliš očividné. To by to muselo byť totálne seriózne psychopakomrt, aby nechal vlastnú dýku s vlastným znakom práve na tele zavraždeného ambasádora, všakže. Jednoznačne, pozbierame všetko, čo tu je, hlavne musím nájsť tú hála sochu. To je taká najdôležitejšia a pravda, že tu máme ďalších Venetari hajzlíkov, o ktorých sa takto pekne z diaľky postaráme.
Ono teraz mám troška znížené staty, pretože musím používať práve tú armoru, ktorú musím používať. Pretože tamtá je, ako vravím v rozhovoroch, zabugovaná, čo je docela prúser. Ono neskôr v ďalších dieloch už bude vyrobenú troška inú, takže... Ja už zabugovaná nie, tam už to nie je až taký problém, holy shit. Myslím, že teče. Tá už zabugovaná není, ale hovorím, s touto sú troška problémy. Dobre, ďalší mák dole. Ďalších Venetari hajzlíkov sme dali dole. Vyzerá tak, že práve v týchto záhradách majú Venetari hajzlíci docela seriózne počty smradov, ktorými sa nasadili. A teraz idem hore týmito schodmi, pretože myslím, že tu... neviem, čo tu presne, či je tu len nejaká minca, alebo... Či je tu samotná hála, myslím, že je tu hála, pretože fakt potrebujem tú poslednú hálu, tuto nájsť. Nie, myslím, jedna hála je, myslím, tuto priamo v tom sídle, do ktorého musíme ísť. A tu sme mali niečo. No, super, Capricoin, super, to nám dá tiež nejaký kort a provol navyše. Hlavne si, tu je hála, parád. Hlavne si musíme pohnúť. Teraz máme, myslím, tri hály pri sebe, ak si správne pamätám. Na otvorenie ďalších dverí, ktoré potrebujeme otvoriť, potrebujeme, myslím, 5 hál, takže... Musím ich nájsť čo najviacej. Dobre, teraz rýchlo dole a rýchlo tuto odskočíme, riskujeme trošička života, ale to nevadí, pretože musíme rýchlo vypadnúť z tejto zóny, pretože chýbame na plese a evidentne všetci tie šlachtici sú z toho totálne rozbití, totálne sú z toho frustrovaní, že my ako inkvizitorka tam chýbame a tým pádom nám práve padá tento kurda proval, well fuck it. Ale bože, idioti, nevedia chvíľu vydržať bez krásnej pajzlice. Dobre, rýchlo to prejdeme ešte tuto, myslím, že tu bolo niečo zaujímavé. Capricoin, paráda. Ale sem. Capricoin. Neviem, koľko týchto Capricoin získam, tie sú myslím nie nejak extra dôležité, ale pravda, že dávajú nejaký kurda preovol a... Dokonca aj tie listy, ale hovorím, týchto vecí je dôležité čo najviac získať, aby ste ten kurd approval mali čo najbližšie k stovke, keď práve končíte túto misiu, pretože na tom je veľmi dôležité práve to ukončenie tých mierových rozhovorov. Hej, krása, parádička, vyžerte smrdi. Krásny Sanderet. Myslím, že tuto niekde je ďalšia Capricoin, mám taký prostý pocit, neviem presne kde, a tu, jasné. Tu máme ďalšiu Capricoin, tuto máme nejakú beničečku, v ktorej už nájdeme nejaké zaujímavé vecičky, ukážte, čo pre nás máte. Goldy, stračkoidný lúk a stračkoidný pomel, takže nič moc, smrdí, mohli ste si dávať troška viacej záležať. A ďalších Venator hajzlíkov, ktorí sa tam trošička prihrievajú práve pri krbe, čo my za chvíľu veľce rýchlo vysvetlíme, že by tam nemali čo robiť, že by sa nemali flákať a vysvetlíme im to jedným krásnym snipom do hlavy a vyžetlíme sme BOM, krásny sleep. Ty, tu máš longshot, zmrde. Wow, to bol pekný longshot, ktorý dokonca ubral viac než ten ony. Než ten snipe. Dobre, Venetore Hazis je zlikvidovaný. Pozrieme sa, či nenájdem niečo tu zaujímavé pri týchto stoloch. Tu si myslím nejaké bedničky, ktoré ale vyberať nemusím nejak extrémne. Sekundu, ja sa po ne pozriem, možno tu nájdem niečo zaujímavé. Pozrieme sa, čo tu majú pre nás. Bow of Cleansing Fire, to není lepšie, než má. Ono, nesmiete sa nikdy pozerať na DPS-ko v tejto hre, pretože všetky ability nezáležia od DPS-ka, ale od weapon damage-u. A DPS-ko je damage per second. To je veľmi odlišná vec práve od toho. DPS-ko a weapon damage sú dve rozličné veci. Weapon damage je to, ktoré dáva na jednu ránu. DPS-ko je v podstate... Keď zoberete, koľko z toho damage-u dá za sekundu. Takže keď útočí dvakrát za sekundu tá zbraň, a má 100 DPS, tak to znamená, že má len 50 weapon damage, čo znamená, že od toho 50 weapon damage musíte rátať, koľko tie ability budú pridávať, koľko tie ability budú dávať. To znamená, že trebárs variorové ability nemajú také veľké DPS-ko, majú v podstate menšie DPS-ko, ale uberajú kurevsky veľa, pretože tá two-handa útočí pomaly, teda weapon damage je kurevsky silný. Tu máme ďalších Venetových hajzlíkov, ktorí to takto krásne vysvetlíme, oh shit. Au, to malý kurz, Stepane! Neučil vás, ako sa chovať k dáme, teda chcem povedať, pajzlíci, keď Stepane, mohli by sa vedieť svatý pokoj, čo máte zmeniť. O, počkaj, ja budem potrebať tých hála stačiu ešte viacej, že? Okej, ja budem potrebať, ešte na toto ja potrebujem hála stačiu, na tieto dvere. Už nielen na tie petolité dvere, ale aj na tieto potrebujem, áno, teraz si to pamätám.
že ja v podstate potrebujem Hala statue aj na tieto dvere tu. Tieto musím otvoriť, pretože za týmito nájdeme práve dôkaz o milostnom vzťahu medzi Selene a Brialom. No tu máme ďalšie nejaké predmety plno modrých sračiek, teda chcel som povedať mŕtvych sračiek z nejakého dôvodu. Masterwork Crowblade. Masterwork je v podstate najlepšie plány v tom tiere. Toto je tier 2, čiže nie je to najlepšia zbraň, pretože najlepšie je Masterwork tier 3. Myslím, že Masterwork dokonca tier 3 neexistuje. Je to myslím perfect tier 3 sú najlepšie. Ale Masterwork tier 2 je, znamená, že sú to najlepšia zbraň pre ten tier. OK, čo znamená pre ten stupeň práve tých zbraní v tej hre. To je pre také stredné levely. No a tu máme venetorský hajzl, s ktorým to vyriešime veľmi jednoducho a takýmto spôsobom. Áno, prosím, pekne. Takto sa vyjebáva s venetorskými hajzlami. Pekne, krásne, ultimátka a vyžerte si to smrť. Fancy meeting you here. A tu máme ambasádorku Brialu. Inquisitor Kadash. What an historic moment. The first Carter thug in Alphaedas invited to court. We haven't been properly introduced, have we? I'm Ambassador Briala. Najprv nás urazí, že sme prvý kartovský, v podstate tuk taký niečo ako ne vyhadzovač, ale proste taký hajzlík z karty, pozvaný na dvor a potom sa nám tu predstaví ako, ja neviem čo, naša najlepšia kamarátka. Well, fuck you, bitch! Ambassador, is it? Whose ambassador are you exactly? If the nobility is going to treat elves as if we are not citizens, we may as well have the trappings of a foreign power. You clean this place out. We'll take a month to get all the Tevinter blood off the marble. I came down to save or avenge my missing people. But you've beaten me to it. So, the Council of Errol's emissary in the courtyard. That's not your work, is it? Že Council of Herald, emisár z Council of Heraldov, ktorý vlastne väčšinou rozhoduje o tom, kto bude ďalší imperátor, je mŕtvý na dvore, že či sme to neboli my. Našla som ho mŕtvého. He was dead when I arrived. I expected as much. You may have arrived with the Grand Duke, but you don't seem to be doing his dirty work. I knew he was smuggling his chevaliers. But killing a council emissary? Bringing Tevinter assassins into the palace? Those are desperate acts. Gaspar must be planning to strike tonight. Briala sa nám snaží nahovoriť, že práve ten mŕtvý ambasádor alebo concealman, emisár, je práve práca toho Gasparda. Takže to je až príliš očividné. Už teraz, keď som to prvýkrát hral, som vedel, že táto svina chce pekne vochcáť a že snaží sa nám natlačiť, že Venatori a proste pracujú s Gaspardom a práve Gaspard zabil aj toho emisára. Lenže ja už tedy som si myslel, že na to môže táto ťava. Pretože príliš sa na to snaží natlačiť a predsa len ako vrajím, kto by v mŕtvole nechával Díku so svojím vlastným vzorom. Are you sure he's behind this? He was too easygoing for a man plotting treason. Don't let his charm blind you. He's Orlesian. That smile is his mask. I misjudged you, Inquisitor. You might just be an ally worth having. What could you do with an army of elven spies at your disposal? You should think about it. Že čo by sme mohli robiť s armádou elfských špiónov po mojej ruke? Snaží sa nás podplatiť. Snaží sa nám povedať, že ak ju podporíme práve v týchto mierových jednaniach, tak dostaneme armádu elfských špiónov práve k inkvizícii. You know how to make a sales pitch, Ambassador. I'll give you that. I do, don't I? I know which way the wind is blowing. I'd bet coin that you'll be part of the peace talks before the night is over. And if you happen to lean a little bit our way, it could prove advantageous to us both. Že keď sa troška prikloníme k jej strane. More politics and double dealing. Is there anyone here who is not corrupt? There's so much conniving and backstabbing here. Makes me homesick. Že keď sa prikloníme práve na jej stranu, tak by to mohlo byť výhodné pre nás obidvoch. Doria na to povedala najlepšie. Vole,
Je tu... Ó, oh, tu máme nejakých venetorských hajzlíkov. Že... Je tu toľko dík do chrbta a všelijakých intríg a pičoví, že mu to skoro pripomína domov. Že sa mu cnie po domove. Dobre, dáme dole posledných venatorských hajzlov práve v tejto záhrade, akurát, že ako som už hovoril, sera, pokiaľ tu máte seru, tak vám to ani nie, že otvára, alebo ale dá vám to do tohto palácu, ako keby odomýka vám to takéto truhličky. A jedna z tých truhlic je, myslím, tu niekde, ak správne si pamätám. Jo, tu je. A keď ju otvoríte, tak vlastne sera vám to zvýši vám to zhodu práve so serou, sera vás bude mať trošička radšej. Keď nájdete, ono nedajú sa nájsť všetky tri. Pokiaľ chcete vyriešiť túto politickú situáciu tak, ako ju chcem vyriešiť ja, tak nezískate všetky tri bedničky, pretože musíte otvoriť tie dvere, ktoré sú tam v záhradách, ktoré som vám hovoril, že otvoriť nemôžete, pokiaľ chcete vyriešiť túto situáciu. Ale práve za tými dvermi je jedna z tých posledných bedničiek, ktoré potrebujete pre seru, takže myslím, že nemôžete získať aj všetky tri pedničky pre seru a aj vyriešiť situáciu takým štýlom, akým ju chcem vyriešiť ja. Jednoznačne v tomto krídle servantskom alebo služobníckom krídle sme vyriešili všetko, vraciame sa späť do palácu a uvidíme, čo sa tam medzičasom zmenilo. Zdravím monštra, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, stlačte like button, ktorý vidíte pod videjkom, ktorý mi tak dáte najavo, že sa vám vážne páčilo. A by the way, v deskripcii nájdete tiež odkaz na môj Facebook, takže sa tam chodite prihlásiť. Hneď teraz. Majte sa!